za 3,5 roka neboli Roberta Fica vo Smer obviniť priamo z korupcie, teda z rozkladania štátu, lebo ani jedna kauza taká nie je, ja môžem si, v rámci otázok si ich prejsť. Potom v podstate sme dostali certifikát Daniela Lipšica o čistote strany Smer. Je to divné, je to paradoxné, je to hrozné, ale je to tak. Tibor Gašpar mal vplývať na vyšetrovateľa, nevedia kedy, nevedia ako, nevedia čím. Vyšetrovateľ to popiera, že na mňa nikdy nevplýval, ale hovorí to ten Mako, že, ale on je presvedčený, že popieral, že to nejakým vplýval na to vyšetrovanie. A najvtipnejšie, že viete, kto je dozorovým prokurátorom toho prípadu v tom čase? No Repa. Repa dozoroval prípad, ktorý mal Gašpar ovplyvňovať. A keď ho navrhovali, že tak vypočujme Repu, že či v tom prípade, ktorý dozoroval, dochádzalo k nejakému ovplyvňovaniu, tak samozrejme, že nákači odmietli vypočuť Repu ako dozorový prokurátor. To bola tak čo by ste tak chceli? Čo sa môžete myslieť o takom prípade, že ako to tak môže vyzerať? Keď to tým novinárom hovoríte, že to nemusíte vážne. Ja hovorím, tak strávte trochu času a načítajte si to. Načítajte si aj drvár z dobytkára, kde je napísané, že Norbert Bodor mal z toho nulu. To je v obžalobe. A oni naďalej budú písať, že mal z toho prospech a z toho sa financoval Smer a voľby, ale nie, v obžalobe, keďže už nemôže dať úplný nezmysel na ten súd, tak ten sám prokurátor priznal, že Norbert Bodor mal z toho nulu. Nulu, z ktorej a ako financoval Smer. Ale teda princíp bol, že vedel o tom, že si tam dávajú úplatky za 3 milióny, hej? Lebo vedel o tom. A potom vlastne na druhom pojednávaní prišiel obhajca jedného z ďalších obvinených a prednesol, no dobre, hľadali ste tie 3 milióny, ale tu sme tie 3 milióny našli na účte toho kajúcnika, ale v Anglicku, čiže to nevideli tie menia. A odtedy ten prokurátor Hruška sedí takto a naozaj mu kladete otázky. A on neodpovie. Proste, no viete, keď proste trucuje dieťa v škôlke, to je presne ono. A dokiaľ to robil advokátom, tak chápem, môže nás mať, ako sa hovorí, kdekoľvek, ale potom sa už začali sudcovia na to pýtať, lebo tí boli z toho vystresovaní a on ani vtedy neodpovedal. A už potom naozaj predniesli vety, ktoré sú pre mňa rozhodujúce. Predseda Senátu hovorí, že pán prokurátor to nielen obhajoba netuší, čo sa vy tu snažíte ako predstavovať, ale ani súdu to nie je jasné, že čo vlastne robíte. Skúste to zmeniť, lebo potom sa zariadíme podľa toho. A si poviete, no veď dobre, však ich oslobodí, však ste spokojní, urobila sa náprava, ako hovoria PSK-ari, však to urobila náprava. Jasné. Ale jak chcete urobiť nápravu ľuďom, ktorí počas tohto procesu dvaja ľudia zomreli? Krivočenko ešte vo väzbe a ten Kropil zomrel vlastne pár mesiacov po väzbe, pretože on pred tým súdom vypovedal, že mne zmenili lieky, ja som onkologický pacient, mne zmenili lieky, mne sa zásadne zhoršil stav, ja som trpel katastrofálnymi bolestiami a preto som vlastne vypovedal tak, ako som vypovedal a doteraz sa z toho neviem spamätať a následne zomrel. Čo sme akože dosiahli? A my sa ideme tváriť, že sme nejaká demokratická krajina, keď toto nám je jedno, keď toto tolerujeme len v mene súboja s Ficom alebo v mene súboja so Smerom. David Lindner nemal povolený telefonát s rodinou 7 mesiacov. Nevysvetliteľné. Ja som mal povolenie telefonovať s rodinou o mnoho skôr už za nejaké 3-4 dní. To znamená, že to je ten obrovský rozdiel, kam sa posunul vďaka tomu súboju tá väzba, keď niekto išiel neskôr. A úplne prví, ktorí boli zatvorení, toho práve ten Milan Lučanský, ktorému už nedovolil ani toho advokáta na úvod. A toto sú tie veci, čo boli výsledky. Je teraz jeden nie príbeh, to je skutočnosť, ktorý sa stal, ktorý bude tiež predmetom prešetrovania. Bol zadržaný 20. decembra. A nebol k nemu pustený advokát, nebol umožnené komunikovať, bol zavretý na samotke a 23. mu oznámili na kači, že jeho žena s deťmi mali haváriu. Ale že nevedia, ako to skončilo. A nedovolili mu celé sviatky, ho tam držali, a celé sviatky vlastne nevedel zistiť, čo sa stalo s jeho deťmi a s jeho manželkou. Tak mi vysvetlíte, že potom, keď sa začnú kryť nejakým zákonom na oznámenie protispoločenskej činnosti, akí zbabelci nekoneční to sú. Keby boli aspoň chlapi, že sa postavia, tak my sme boli presvedčení, že vy ste zločinci, že ste rozkradli celé Slovensko a korupcia, neviem čo všetko. Tak aspoň si poviem, dobre, aspoň si teraz síce blbý, ale aspoň teda odvážny. Ale toto bola skupina z babelcov, oni proste iba machrovali, oni chceli každému dokázať, že oni sú tí, že my vás zlobíme. Preto na mňa žiadny argument, ktorý hovoria, neplatí. A úprimne vám poviem,
Hovorili sme s tou komisiou, veď môžu ľubovoľne európskou, môžu ľubovoľne komunikovať. Sedeli sme tam traja úmyselne tí, ktorí sme mali skúsenosti s tým právnym štátom, vrátane Roberta Fica. Upozorňovali sme na to, že 3,5 roka sme robili tú analýzu, 3,5 roka sme im posielali každý mesiac situačnú správu, ktorú si kedykoľvek mohli prísť overiť. A jediné, teda, čo povedali, že čo žiadajú, aby všetko chápu, že oni nebudú hovoriť o toho, čo sa ruší, čo sa zachováva, ale žiadajú zachovanie zákonného sudcu, to, čo David Linton na to vždy upozorňuje, to znamená, aby ten prípad, ktorý je pridelený sudcovi, aj ten istý sudca rozhodoval. To je ten základný princíp právneho štátu. A to je v poriadku, preto nemení sa špecializovaný trestný súd, nemenia sa prípady a to samozrejme ostane zachované. Vo zvyšku je potrebné urobiť úpravy a preto vlastne meníme aj ten trestný zákon. Ukradol si 10, zaplat 20, kamarát. To najviac bolí, ja to mám osvedčené, teraz mi už všetci nadávať, ale aj z tej reformy dopravy, proste keď máš chuť chodiť 300 po diaľnici, tak zaplatíš 800 eur a budeš vedieť, že tá letenka z Košíc do Bratislavy je lacnejšia, keď to urobíš trikrát. A fakt sa to spomalilo a každý vie, že dneska idem za 100 eur, dneska za 200, proste tá rýchlosť sa dá ľahko vypočítať. A to isté platí tu, keď raz na daniach ukradneš milión, vráť milión, zaplať pokutu do 3 miliónov, podľa toho, jak ten súd to rozhodne, ale na čo ja ho mám živiť v tej base? Bože, pekná pokuta boli najviac, však zoberte si, že teraz kajúcnik dostal 150 tisíc finančnú pokutu a 18-mesačný trest, keď ju nezaplatí. A čo sa rozhodol? No nezaplatiť. 150 tisíc je extrémne veľa peňazí, išiel radšej sedieť. Takže potom, čo má väčší účinok? V tom toto celé je. Čiže ja nechcem, ani mnohí ďalší nechcem na svedomí všetkých tých 10 obesených. My chceme vypátať trestnú činnosť a potrestať ju adekvátne. A štát na to má zarobiť medzi nami.